Zdravím všetkých chlopov tohto videa. Dneska motovlog, pionierik, babetka. Dneska si dačo aj odpalíme. Kámo, ten 2 gramy. Dneska máme už zimu, dneska máme už november. Či december je, Juro? Čo ja viem. Čo som kalendár? Dneska máme také špecifické video, prvé na tomto kanáli, z dvoch kamier, a to sú GoPro. Ceno boli dajaké kamery už, ale Jurko si kúpil, Jurko si kúpil GoPročku, tu máme dve zabery a svieti na mňa slnko, nič nevidím. Takže z Jurka teraz bude taký youtuber, ináč som nepovedal, že ideme s týmto výfukom. Pre istotu tu mám aj šrubovák s mojím normálnym výfukom, kebyže sa nám rozsype po ceste. Ideme si nahriať pinďur vole. Tady máme rezonak, vole. Ty vole, tak ten dobre naberal tačky, chlapci. Ten kde mi utiekol? Jamy. Ty vole, výfuk jede. Jak myslíš, že koľko kilometrov vydrží výfuk? No drží akože, na to, že jazdím po takých dierách, úplne fajne drží. Voda? Jo! Ty kokos. Toto je rezonak, vole. Ty kokos. To ja som do toho dobre vletel. Tá čo? Babetka čo, neťahá? Ideme takým hore kopcom. No, zobral som si petardy. Výfuk drsa. Ty kokos, no naberal tačky super, chlopi. Tu sme na takej lúke. Aj.
No neviem čo očakávať od tejto lúky, vidíte, všade sú také mláčky. Tu sa dá easy spadnúť, ale výfuk drží, chlapi. Pozrite na ten výhľad a tam slnko pekne nám svieti. Celkom pekne tu je, ale je mokro. Krasota! No, ten ma vždy musí predbehnúť, to by nebol kolega, to by nebol Juro, kebyže ma nepredbehne. Tyko. To čo mám s tým? Ty kokos. Treba zobrať krosku a ne babety. Halo. Ja neviem, či by som tam vyšiel. Pozrite na kolegu. On vyjde? Vyjde. Ťažké. Veľmi. Kámo, však ja sám nevyjdem. Jak dúmaš, vyjdem či nie? No? Jak dúmaš, vyjdem stamať hore kopcom? A ja vyjdem, a to musím potrebovať. A čo, ideme skúsiť? Idem skúsiť? No. Ja sa bojím. Ideme to skúsiť, chlapi. Tu budeme ísť dole kopcom, ja nemám zadnú brzdu, chlapi. Ja nemám zadnú brzdu. A mokrá tráva je, ja sa tu roztrepem. No je zo mnou nedigne. No. Ináč pamätáte, minulý rok v lete som tu bol na babete 210. Ty kokos, aké srnky. Srnky. Som tu bol na babete 210, som tam jazdil. No. Dobrý zábeh robím, tak? A akurát vtedy bol práve tento pionier, no bol na GOčku u jedného typka. A akurát vtedy som dal taký maličký spoiler, že no, že babeta taká na zábeh teraz je a že bodaj by tu prísť na fichtli. A začali mi všetci písať v komentároch, že čo, bereš pionier, že fakt kúp si pionier. A vtedy už bolo práve, vtedy som už vedel, že vlastne budem ho mať. No som tu po roku. Nie, ja tam nejdem. Opa. Teraz som vypustil. Drážko, ja na tom neidem, tam je blato. To by si ho zastaval. No. Kámo, vieš čo mi to pripomína? Vieš čo mi to pripomína? Neviem, Windows. Jaj, fakt, Windows tam.
Kam ideme? Tak poďme hore teraz, no ja vyskúšam ísť hore a odpalíme. Môžeme, hej. Takto otočka. Nie, ja nejdem. Toto ja neviem, chlop, jak vyjdem na Pionieri. Na 555. Tu je ešte one. Ozubené koliesko na maximálnu rýchlosť a nie na ťah. Rozbeh, musím dať rozbeh. Musím dať rozbeh a na dvojočke. Ty kokos, ťaha. Ty kokos. Ja som si ho podceňoval. Pozrite, jak ťahá. A to som na dvojke. Tak dobre, prepáč Pionierik, prepáč Pionierik. Pozrite na ten výhľad. Na to, že je úplne všade mokro, tak lúka je celkom suchá. Ty kokos. Tak lúka je celkom suchá. Oj, dobrý. Nechcel som byť špinavý, ani mokrý. Pionierik to zvládol na pohodu. Takže čo máme z petard? Takže neopakovať to doma, my sme profesionáli. Takže tu máme piratiky, 1, 2, 3, 4, 5, 6 klasických piratikov. Tu máme nejaký darček, nejaký crackling mi to dal. Dala zaujímavá stránka na petardy. Potom Viper 1, Powerful Bulldog, ten by mal mať 2 gramy, takže sa na neho teším. Black Window, niekedy tiež mal tuším 2 gramy, teraz neviem jak to bude. A vidíte tu taký ružový knotík. No a tu na pozadí koberček 70 ranový. Takže poď tu hoď, tak kde. Díky. Takže prvý pirátik nám pôjde. Poď ďalej, chlop. Kámo, jak ma ohlušilo, čo ti bije. Ja idem ďalej od teba, ty bližšie. Ďalší pirát. Kámo, no čo je také silné, chlope? Poďme asi tu, na travu dať. Jo. Ďalej, ďalší pirát, poď. Dobro, že chceš hádať, hej. No tam môžeš. To ten crackling, poď. A tu ho hoď. Môžeš ho tu aj hodiť. Kávo, tam písalo, že crackling. Chlope. Kávo, koľko to má gramov? Vaporka. To má 0,5, poď trochu ďalej, kámo. Bolo slabšie. Koberček. Ešte pirátik máme tu. Ešte od pirát. No hoď. Mama! Dobre pukance, nekam. Čuješ, poďme, odporúčam to ten Black Window.
Obchať do toho, do babety, do tej rúry. Ružový knot. Fúch. Taký slabý. Powerful Bulldog, poď. Kámo, ten 2 gramy to sú. To je najsilnejšia z dnešného videa. No. Kámo, akurát pozri na GoPro. Jo, jamky. Docela je už zima, sice dneska také svetlo bolo, také slnko. Nemám brzdy! Nemám zadnú brzdu! Sa roztrep! Ty vole, on ťahá dobre, chlopy! Ty kokos! Jak nie! Wow! No ináč, napíšte do komentárov, či sa vám páči vlastne pohľad z 2 kamier. Pochválte trošku kolegu. Slnko svietí rovnako na všetkých nás, tak sa nevrácaj, zabudni nás, prezabudni. Ináč chlapi, sme prekročili hranicu 5000 odberateľov, za čo vám fakt ďakujem. Teraz sme už taká fakt veľká skupina motorkárov. A dúfam, že budeme ísť len vyššie, vyššie a vyššie. Kokos. Ideme maximum.
Takže chlapi, dúfam, že sa vám cikokos, jak mi toto zožralo. No a dúfam, že sa vám toto video páčilo, tu som tak v odraze taký škaredý v tej prilbe. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, už mi padá Pionier. S týmto Pionierom 555 a s kolegou Babetou. Keď sa vám páčilo toto video, dajte like. Keď sa vám páči moja tvorba, môžete dať odber, nechávam to na vás. Tiež napíšte komentár, čo si myslíte o dnešnom motovlogu, o kupe, o kolegovej kupe GoPročky, že vlastne teraz sa budeme snažiť takto točiť, že budú dve zábery, aby motovlogy boli zaujímavejšie, aby neboli také nudné, taktiež to doplním tým môjim strihom. Taktiež môžete podporiť kolegu, že si kúpil drahú kameru. No a ďakujem, že ste si dopozerali toto video do konca. Tiež môžete si kúknúť iné videá, iné motovlogy. Čaute chlapi.